Počúvate, ale tu sa píše v tej téme, že to líčenie je dôležité, tá úprava, teda, a to ja naozaj súhlasím. My sme svojho času, keď sme robili skrytú kameru s Oliverom, hrali sociálne takéto pracovníčky, aj Oliver. Áno. Aj Oliver. A mne sa to práve preto nepáčilo, ten námet, lebo hovorím, tak jeho predsa musia okamžite spoznať, že to je proste chlap, to není dobrý námet, budeme to celý deň nakrúcať a tak. Samozrejme, že to dopadlo úplne inak. Hneď prvého ulovil Oliver. Už hovorím, akože ulovil Oliver. Rakušák to bol dokonca, čiže aj valuty by boli vtedy bývali. Celý ten pomer toho, že kto koľko bol v jeho prospech, úplne vážne, to ma ale tak už najedovalo, hovorím, že ako je toto možné. A vrchol, keď to celé končilo, tak prišiel chlapík, zase k nemu, k Oliverovi, pohladil ho po tých chopatých rukách, lebo tu mal ruky, však ukážem fotku, a povedal, ty sa mi páčiš. Ty si taká, ako ťa Boh stvoril. A nie ako táto umelina vyholená. A teraz vám ukážem, ako ho Boh stvoril, lebo to... Tak uznáte, že toto nado mnou zvíťazilo. Takže ja už sa nečudujem tomu, že líčenie a upravenosť urobia svoje. A Oliver v tom ešte stále pokračuje.